Obetiam podvodných katalógových firiem svitla nádej. 3 z nich začala vyšetrovať švajčiarska polícia. Firmám sa niekoľko rokov darilo zarábať na podnikateľoch a úradníkoch. Desiatky tisícov ľudí im platili obrovské sumy za službu, ktorú nepotrebujú. Katalógové firmy zarábajú na tom, že presvedčia ľudí, aby sa zaregistrovali do zdanlivo bezplatného katalógu. Prihlasovacie formuláre posielajú na adresy, ktoré si našli napríklad v obchodnom registri. Kto formulár podpíše, je v pasci. Prekvapí ho faktúra na stovky až tisíce eur. Tieto 3 katalógové firmy sú Slovákom dobre známe. Ich nedobrovoľnými klientami sú živnostníci, firmy, neziskové organizácie, ale aj niektoré ministerstvá. Švajčiarska polícia ich zavrela a do vyšetrovacej väzby vzala 6 manažérov. Dostali sme 10 000 sťažností z celého sveta. Som nakoniec prehral súd a musel som zaplatiť všetku dlžobu. V tejto chvíli nemá význam podnikať nejaké kroky. Škody možno hlásiť, až keď skončíme vyšetrovanie. Zrušenie 3 spomedzi desiatok katalógových firiem by síce neznamenalo koniec problému, no podľa právnikov by mohlo byť jasným signálom pre štáty, ktoré ich praktiky tolerujú. Mnohé krajiny už prijali proti katalógovým firmám účinné opatrenia. Z pohľadu slovenskej legislatívy sú však stále legitímnymi hráčmi na trhu. Kto má pocit, že ho podviedli, štát má preňho toto riešenie. Môže sa domáhať svojich práv na súde. Vyšetrovanie švajčiarskej polície však postupne odhaľuje verejné tajomstvo a to, že tieto firmy nemajú spokojných zákazníkov. Všetci sa totiž cítia byť obeťami podvodu. Barbora Demešová, televízia Markíza. Firmy v Rusku údajne ponúkajú zbohatlíkom poľovačku na somálskych pirátov. Bratislava sa stáva jedným z najdrahších miest sveta. A uvidíte aj beh bíkov a odvážlivcov v španielskej Pamplone.